Vítam vás v relácii Svet. Dnes sa pozrieme bližšie na horúcu tému, celosvetovo horúcu tému inauguráciu amerického prezidenta Joea Bidena. Pozrieme sa samozrejme aj za odchádzajúcim prezidentom Donaldom Trumpom, jeho dedičstvom a takisto aj čo čaká novú administratívu. Dnes budem mať veľmi zaujímavého hostia, spájame sa do Washingtonu, do American Enterprise Institute, známeho think tanku, kde pracuje zahranično-politický analytik zo Slovenska Dalibor Roháč, ktorého sme už mali možnosť štúdiu vyspovedať pred samotnými voľbami. No a dnes budeme hovoriť o inaugurácii a budúcnosti Spojených štátov a medzinárodných vzťahov súvisiacich s touto inauguráciou. Pozdravujem ťa do Washingtonu, Dalibor. Som veľmi rád, že si našiel čas na nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som rád, že tu môžem byť. Takže inaugurácia dlho očakávaná, najmä po tých nepokojoch pred dvoma týždňami. Kapitol sa stal miestom, na ktorý sa ľudia pred dvoma týždňami s obavami pozerali, čo sa tam dialo. Včera sme sa zase mali možnosť pozerať na dôstojnú udalosť, inauguráciu nového prezidenta. Kde a ako si prežíval ty inauguráciu, keďže vo Washingtone žiješ? No ja som podobne ako ostatní smrteľníci inauguráciu pozeral doma na televíznej obrazovke. A tie bezpečnostné opatrenia v Washingtone sú celkom mimoriadne. Počas minulých inaugurácií bolo zvykom, že bežní ľudia prišli na National Mall, čo je taký široký bulvár medzi Kapitolom a Lincolnovým pamätníkom a tam to sledovali na veľkoplošných obrazovkách a bola z toho taká, ako keby napriek januárovom počasiu z toho zvykla byť taká občianská politická party pre fanúšikov toho alebo onoho prezidenta. Tento rok samozrejme nič také nekonalo, čiastočne kvôli pandémii, ale ešte dôležitejšie kvôli tým udalostiam 6. januára na Kapitole. Čiže my sme tu, aj celá svetová verejnosť dostávala informáciu, že túto inauguráciu zabezpečovalo asi 25 tisíc vojakov, že ten Washington sa premenil na mimoriadne odlišnú scénu v porovnaní s tými predchádzajúcimi inauguráciami. Čiže v čom sa ti zdalo, že ten kontext a forma inaugurácie bola odlišná od tých predchádzajúcich, ktoré si ty už vnímal, keďže vo Washingtone žiješ dlhšie, ale sa zaoberá zahraničnou politikou už mnoho rokov? Ja si myslím, že tri také základné veci skutočne udreli do očí včera. Tá prvá bola tá situácia ohľadom pandémie, ohľadom bezpečnostných opatrení. Fakt, že centrum Washingtonu, okolie Bieleho domu, celý National Mall bol uzavretý, bola tá vyhlásená tzv. Zelená zóna, podobne ako sme zvykli počúvať z irackého Bagdadu. Čiže tak sa to aj volalo, že zelená zóna, áno? Myslím si, že takto tak ako technicky medzi sebou Národná garda, polícia volali, všade boli checkpointy a tak ďalej. Ako vyzerá to mesto veľmi inak, než sme boli zvyknutí. A samozrejme, a kvôli prebiehajúcej pandémii koronavíru nebolo nebezpečné, aby ľudia sa kdekoľvek zhromažďovali aj pri príležitosti inaugurácie. Takže to tú udalosť odlišovalo. Na miesto živého obecenstva tam boli veľké zástupy a vlajok, či už amerických alebo amerických štátov a teritórií, ktorí mali pripomínať ľudí, ktorí sa nemôžu zúčastniť na tejto inaugurácie. A treba si povedať, že deň pred inauguráciou prekročil počet mŕtvych Spojených štátov 400 tisíc. A vtedy ešte novozvolený prezident Biden, ešte neinaugurovaný prezident, sa zúčastnil veľmi dojímavého ceremoniálu práve pri Lincolnovom pamätníku na opačnej strane, teda National Mallu, ako bol na druhý deň inaugurovaný, kde si pripomenul tieto obete. A to samotné bolo veľmi takým skokovým momentom oproti tomu Trumpovom prezidentovaniu, ktorý veľmi nerád a veľmi zriedka sa vyjadroval v pandémii a v úlohe federálnej vlády v nej. Takže možno ten druhý moment, ktorý bol veľmi silný aj včera, a bol ten šok z tej normálnosti a dôstojnosti toho ceremoniálu, z toho, že všetko prebehlo pekne, Lady Gaga krásne odspievala hymnu, prezident Biden má veľmi kompetentný, veľmi dobre naformulovaný prejav vzhľadom príležitosti
pri ktorej rozprával o situácii, ktorá v Spojených štátoch existuje. A bolo to trošku ako utrpeť otras mozgu po 4 rokoch toho nepredvídateľného prezidentovania. Zrazu ako keby Amerika preplakaná do nejakej takého stavu úplnej normálnosti. No a ten tretí, pre mňa trochu znepokojujúci moment bola absencia odchádzajúceho prezidenta Donalda Trumpa na inaugurácii. A tento ceremoniál predávania moci a ten majestát toho, tej udalosti, kedy sa prechádza tá moc z jedných rúk do druhých bez násilia, pokojne, dôstojne, aj to brané všetkými zúčastnenými ako čosi legitímne. Bolo niečo, čo samozrejme nie samozrejmosťou ani v Spojených štátoch po 6. januári a vonkoncom to nie samozrejmosťou inde vo svete. A si myslím, že ten precedens, kedy odchádzajúci prezident nepozerá na výsledky volieb ako na čosi legitímne a správne, je niečo, čo je nebezpečné pre zdravie americkej demokracie. A to bude podľa mňa jedna z veľkých víziev pre prezidenta Bidena vysporiadať sa s týmto dedičstvom. Čo si predovšetkým americké médiá všimli, čo tak nejak najviac rezonovalo ohľadne celého toho ceremoniálu, kontextu, ktorý si už ty popísal cez tvoje vlastné prežitky alebo pocity, ktoré si mal? Ja si myslím, že ten šok z toho, že sme ako keby prepli kanál, bolo to, čo veľmi rezonovalo vo verejnosti ako americkej, tak a zdá aj svetovej, keď si človek pozrie reakcie svetových lídrov na Bidenovú inauguráciu. Myslím si, že všetci by čo najradšej posunuli za seba tie 4 roky, ktorými sme si prešli a hľadeli by dopredu. A ono to bude mimochodom pre médiá celkom výzva, pretože prezident Trump mal veľmi nepriateľský postoj k mainstreamovým médiám a veľmi rád s nimi prichádzal do konfliktov. A to samozrejme bolo problematické z mnohých dôvodov, ale súčasne to bolo pomerne dobré pre ako keby ekonomické výsledky, či už New York Times, Washington Post, ten stav. Ten pocit, že sme v stave ohrozenia, akéhosi, že demokracia môže kedykoľvek keby zomrieť alebo utrpieť z rúk ašpirujúceho autoritára v Bielom dome, bola pre počty ľudí, ktorí si predplatili New York Times a Washington Post, samozrejme dobrou vecou. A pre tie médiá bude podľa mňa celkom problematické udržať záujem ľudí o informovanosť. Biden prichádza do úradu so sľubom toho, že teraz bude trošku nuda 4 roky. Áno. A všetci tú nudu tak trochu chceme, ale ak ste v biznise, že predávate noviny, tak ten Trump tak patologickým svojím spôsobom bol pre tú mediálnu scénu dobrý. Takže uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú tie vedúce, či už online-ové alebo printové médiá. V tom prejave on nevenoval veľkú pozornosť Trumpovi, niekoľko odkazov bolo, ale takou veľmi inteligentnou formou, kedy sa snažil nejatriť tie rany a skôr sa pozerať na tému zjednocovania, prekonávania tých kríz, ktoré sú okrem tej medicínskej, ekonomická, sociálna, rasová, ale zároveň aj boj s klimatickou zmenou. Je niečo v tom prejave, čo komentátori si mysleli alebo predpokladali, že bude a neobjavilo sa tam? Myslím, že ten prejav ako v tých základných parametroch rozhodne naplňal moje očakávania. Mm-hmm. Myslím, že to bolo to, čo bolo treba povedať v tento moment. A ten dôraz na jednotu a zjednotenie sa mimoriadne dôležitý. Ako keď odhľadneme od tej pandémie a ekonomickej krízy, Spojené štáty neboli nikdy tak polarizované, aspoň teda za našich životov, ako sú dnes. Naozaj treba ísť do 19. storočia, aby človek videl podobnú mieru konfliktu a vnímania politického boja ako skutočne existenčného boja na život a na smrť. A to je niečo, kde nie len ja, ale myslím, že všetci dúfame, že sa podarí Bidenovi keby znížiť teplotu v tej spoločnosti. A Trump
je otázka, veľkou otázkou, že či Trump bol keby vyvrcholením tých predchádzajúcich trendov a či to bude naďalej, alebo či to bude naďalej tento proces eskalovať. Pretože povedzme aj tá delegitimizácia výsledku volieb, ktorú sme videli z úst Donalda Trumpa, niektorých ľudí v republikánskej strane, ktorá vyústila do tých násilností na Kapitole pred dvoma týždňami, akože nie úplne bez precedentov. Trump samotný bol vnímaný časťou demokratickej strany ako niekto, kto bol zvolený s pomocou Putina. Hillary Clintonová pri rôznych príležitostiach hovorila, že Donald Trump nie je legitímnym prezidentom. Nechcem to porovnávať, akože to nie je nejaká morálna ekvivalencia, to, čo urobil prezident Trump, je neporovnateľne horšie, ale ten trend tu je už dlhšie, koniec koncov, keď George W. Bush bol zvolený 500 hlasmi na Floride, tak tiež si veľa ľudí povedalo, že jeho voľba nie je úplne košer. Barack Obama bol obviňovaný z toho, že nie je americký občan, teda narodením, alebo že sa vraj nenarodil na Havaji, ako tvrdí jeho rodný list. A samozrejme, Donald Trump bol vtedy hlavným hlasom, ktorý šíril tú konšpiračnú teóriu. Čiže to sú také ako dlhšie trendy, ktoré smerujú k tomu, že jednoducho, keď niekto prehrá voľby, tak ten výsledok neakceptuje, a to je pomerne dôležité, lebo tým ďalším krokom je samozrejme násilie. Ak nevieme sa dohodnúť na nejakých základných pravidlách politického boja, tak tá krajina má našliapnuté veľmi nebezpečným smerom. Na inaugurácii sa zúčastnil republikánsky bývalý prezident George W. Bush, dvaja demokratickí prezidenti Clinton aj Obama, a telefonátom sa v predvečer inaugurácie spojil s Joe Bidenom aj prezident Carter. V zásade možno hovoriť o všetkých bývalých prezidentov až na odchádzajúceho Donalda Trumpa tam boli, čo je v duchu tradície inaugurácií. A Donald Trump odletel potom vraj podľa správ na Floridu. Čo sa s ním bude teraz? No a Mike Pence bol na inaugurácii, čo si myslím zase bolo pekné gesto, že predsa len to dekorum sa snažil on, dekorum Bieleho domu zachovať. Čo bude s Donaldom Trumpom, ktorý čelí impeachmentu, a čo bude s Mikeom Penceom po inaugurácii? To sú správne otázky. Donald Trump odletel na Floridu o 8 ráno, predtým, ako tieto inauguračné udalosti sa naplno rozbehli. On si vymyslel svoj vlastný rozlúčkový ceremoniál na leteckej základni St. Andrews, kúsok od Washingtonu. A tam má krátky prejav, v ktorom menom nespomenul nového prezidenta, zaprial nový administratívne šťastie a odletel. Čo bude ďalej, je otázkou. Trump nie je niekto, kto by vedel keby dôstojne odísť z verejného života. A doteraz bolo zvykom, že prezidenti, ktorí doslúžili, tak minimálne nejakú dobu sa k verejnému životu, k udalostiam v politickom dianí nevyjadrovali a možno napísali knihu, jednoducho si udržiavali taký diskrétnejší profil. Či je toho Donald Trump schopný, alebo to okolie okolo neho je veľkou otázkou. Už teraz on sľubuje, že bude vstúpať do diania v republikánskej strane napríklad. Tak podľa mňa najzaujímavejším aspektom toho diania v Kapitole 6. januára bolo to, že po tom, čo došlo k tým násilnostiam, 2/3 republikánov, snemovní reprezentantov stále hlasovalo za zrušenie výsledkov volieb. A dôvodom je to, že snemovní reprezentantov ľudia čelia voľbám každé 2 roky, a títo ľudia sa boja vplyvu, ktorý má Trump v republikánskej strane, boja sa toho, že v ich okrskoch bude Trump a tá mašinéria okolo neho sponzorovať ešte extrémnejší kandidátov, než sú oni samotní. Čiže to očakávanie medzi časťou republikánskych politikov je to, že Donald Trump bude stále mať vplyv. Na druhej strane to ide trošku proti srsti tej historickej skúsenosti, ktorú máme s odídenými prezidentmi, ktorí boli porazení, alebo ľuďmi, ktorí kandidovali na prezidenta neúspešne. Hej, Mitt Romney, alebo Gerald Ford, prezident, ktorý kandidoval, neúspel, Jimmy Carter, prezident, ktorý nebol znovu zvolený, alebo Bush starší,
jednoducho nemali nejaký veľký vplyv v tej strane a neboli proste tými osobami, ktoré by určovali ďalší vývoj republikánskej strany. Ja si myslím, že Donald Trump má ambície iné a na rozdiel od týchto všetkých menovaných, on má pomerne silno sfanatizovanú voličskú základňu, ktorú sa bojím, že bude používať pre rôzne účely. Takže ešte asi prískoro hodnotiť, že kde jeho budúcnosť presne leží a ako sa s ním tá strana vysporiada. On bol kritický toho 6. aj na viceprezidenta Bidena, ktorý sa zúčastnil zasadnutia Pensa, že vtedy mu odkázal cez Twitter, že je nespokojný v zásade s jeho postojom, že nebol proti uznaniu a schváleniu tých voliteľských hlasov. Aký je teraz vzťah medzi nimi a z tohoto si myslíš, že títo dvaja ešte budú svoju politickú aktivitu spájať, alebo Mike Pence pôjde skôr po svojich cestách a opustí Donalda Trumpa v jeho ďalšom snažení? Ja si myslím, že zo strany Pence aj republikánov, zvlášť v Senáte, je badať teraz snahu sa nejakým spôsobom a čo možno najpokojnejšie od Trumpa odpútať. Mm-hmm. Že Penceova osobná skúsenosť 6. januára bola taká, že on je ozaj niekto, kto bol mimoriadne lojálny voči Trumpovi. Akože ani milimeter priestoru medzi nimi dvoma nebolo po celé tie 4 roky. Akože ani slovíčko kritiky. Proste robil presne, čo sa od neho očakávalo. A odmenou za tomu bolo, že násilný dáv ho išiel doslova zabiť. To boli ľudia, ktorí na tom kapitole boli, hovorili, že oni keď ho nájdu, tak ho obesia, aj tam bola postavená šibenica. A to preto, lebo prezident Trump šíril túto ako bizarnú konšpiračnú teóriu o tom, že Pence má ústavou dané právo tie výsledky akože zmiesť zo stola, čo bol nezmysel, všetci právnici hovorili, že to je nezmysel. A on proste toto živil proste ten hnev v tých ľuďoch. A pokiaľ viem, z tých zdrojov, ktoré teda na ktoré sa odvolávajú médiá americké, tak spolu od inaugurácie možno hovorili raz sa stretli v oválnej pracovni. Líder republikánov v Senáte, Mitch McConnell, s prezidentom Trumpom od 6. januára nehovoril vôbec. On sa vyjadril v tom zmysle, že by nedbal teda v rámci toho impeachmentu pristúpiť tomu ďalšiemu kroku, čiže nejakým spôsobom sankcionovať aj po odchode z úradu, čo bude ešte to je zložitejšia právnická otázka, či sa to dá, ale každopádne ten proces teraz príde do Senátu a tam asi bude nejaká republikánska podpora pre teda už teda nie odvolanie, ale nejakú formu sankcií voči bývalému prezidentovi Trumpovi. Čiže snemovňa tú žalobu ústavnú posunula do Senátu a teraz ten ďalší osud bude, že Donald Trump už nie ako prezident, ale ako civilný človek, občan, bude predvolaný, alebo a čo sa môže udiať? Lebo z toho, čo som čítal, niektorí právnici americkí hovoria, že on už teraz nemá čo byť súdený, lebo je to bývalý prezident, čiže to má byť o odvolávaní z úradu a toto už nie je o odvolávaní z úradu, že to by malo byť už predmetom nejakého civilného súdu. Iný zasa, že keďže sa ten proces spustil ešte v čase, kedy bol prezident, že treba, aby sa to dotiahlo. Aký možno očakávať teraz ten ďalší postup, čo sa impeachmentu Donalda Trumpa týka? Ale to je trošku taká šedá zóna z hľadiska ústavného práva, pretože zaujímavým faktom, hej, že za polovicu všetkých impeachmentov v americkej histórii zodpovedá prezident Trump, že sa diali teda historicky jediný, ktorý dvakrát. Za jeho úradovania. Takže nie je úplne jasné, že aký ten ďalší krok bude. Je to v rukách Senátu v tejto chvíli a tých demokratických aj republikánskych manažérov, ktorí budú ustanovení snemovňou, ktorí prídu ako keby s tým návrhom do Senátu. Sankcie v podobe odvolania z úradu samozrejme už v dispozícii nie sú. Čo ale ten Senát v princípe môže urobiť, je zakázať Trumpovi ako keby ďalšiu
kandidatúru na akékoľvek verejné funkcie v Spojených štátoch. A na toto stačí obyčajná nadpolovičná väčšina na to, aby mu zakázali kandidovať do vysokej funkcie? Na to by bolo treba, ako v rámci toho procesu impeachmentu, je treba dvojtretinovú väčšinu. Čiže by bolo treba 17 republikánov, aby za to hlasovali. A to je v tejto chvíli otvorená otázka, či sa nájde 17. Ano. Akože 17 nie je ani polovica z tých všetkých republikánov, ktorí tam sú. Hlavne 17 ako je možné nájsť. Potom by to bolo zrejme testované na súdoch, pokiaľ by on sa rozhodol kandidovať na prezidenta v roku 2024. A čo by na to povedal, v tomto prípade asi najvyšší súd, nie je úplne jasné. Áno. Teraz by som sa chcel už posunúť do budúcnosti od Trumpa k Bidenovi a jeho administratíve. V tom prejave, čo bolo signifikantné z tvojho pohľadu, čo sa týka zahranično-politického účinkovania nového kabinetu, prípadne z tých jeho vyjadrení a krokov, keďže podpísal zo pár tých dôležitých dokumentov, ktoré sa týkajú vstupu do multilaterálnych procesov. Ako hodnotíš prejav a tie prvé kroky, ktoré by sme my z pohľadu zahraničia mali pozornejšie sledovať? Ten prejav nebol samozrejme primárne zahranično-politický a ani keby to ťažisko tej diskusie americkej v tejto chvíli nie je až tak zahranično-politické. Ale to, čo povedal, bolo, že Amerika je späť. Amerika bude sa správať tak, ako sa správala pred Trumpovou érou, že bude zodpovedným, spoľahlivým partnerom, spojencom, globálnym lídrom v snahách o s pandémiou, v snahách o obranu demokracie vo svete, v snahách o boj s klimatickými zmenami. Rovno v ten deň podpísal teda exekutívny príkaz prezident Biden, ktorým sa Spojené štáty vracajú do Parížskej klimatickej dohody, čo bol dlho očakávaný krok. Čiže z tohto hľadiska nejaké veľké prekvapenia asi nenastali. Deň pred inauguráciou už sa uskutočnili prvé hearingy nominantov do Bidenovho kabinetu v Senáte. Vrátane Antony Blinkena, ktorý teda bude ministrom zahraničia v kabinete prezidenta Bidena. Tam asi najzaujímavejším momentom bola otázka, ktorá na neho bola smerovaná z republikánskych radov, že ako sa stavia k Číne, ako sa stáva k ujgurskej otázke. A práve v ten deň mimochodom odchádzajúci minister zahraničia Pompeo označil to, čo sa deje v Číne, za genocídu. A prichádzajúci minister zahraničia Blinken hovorí, že s tým v zásade súhlasí. Čo bol trošku prekvapivý moment. Ja si myslím, že pre veľa ľudí z tých demokratických čias, ktorí úradovali povedzme za prezidenta Obámu alebo ešte v skorších časoch za prezidenta Clintona, otázka Číny a čínskeho totalitarizmu nie je úplne prirodzená pre nich. A keď sa človek pozrie na detailnosť, s akou majú rozpracovaný, povedzme, má Biden rozpracovaný program ohľadom Ruska versus Číny, tak je jasné, že to Rusko je pre nich zaujímavejšou témou, ktorej sa venovali dlhšie. Ale ten svet sa posunul od roku 2016. Ja si myslím, že tá mocenská súťaž s Čínou a nejaké vyhranenie sa voči ľudskoprávnym aspektom čínskeho režimu, ale aj proti predátorským ekonomickým praktikám, proti expanzii v Juhočínskom mori, bude niečo, kde budú musieť veľmi rýchlo dobehnúť zameškané tým, že títo ľudia povedzme 4 roky neboli dennodenne konfrontovaní s týmito problémami. Ako hodnotíš prípadne aj tá širšia zahranično-politická komunita nominácií a zahraničných vecí a čo od neho možno očakávať? Ja si myslím, zvlášť z európskeho, stredoeurópskeho hľadiska je to výborná správa. Človek, ktorého teda židovskí predkovia majú európske korene a spolu s ostatnými ľudmi, ktorí prichádzajú do Bidenovej administratívy, si myslím, že je bezpečné už teraz povedať, že to bude azda najviac proeurópska a prostredoeurópska administratíva v dlhej histórii. Možno až od prezidenta Busha staršieho. Biden samotný, myslím, strávil svoju svadobnú dovolenku pri Balatone. On bol
36 rokov v Senáte, v 90. rokoch práve keď sa rozbiehal proces ako keby rozširovania NATO, keď teda aj slovenskí, českí, polskí diplomati veľmi lobovali za náš vstup do aliancie, tak on bol predsedom Senátneho výboru pre zahraničné vzťahy. Takže on prichádza samotný s veľkým kapitálom znalostí, skúseností, kontaktov. A veľmi dobrého ľudia v Európe poznajú. A to isté platí aj o Antony Blinkenovi, Jakeovi Sullivanovi, ktorý je bezpečnostný poradca prezidenta Bidena. Takže si myslím, že bude veľmi silná snaha obnoviť spoluprácu, opraviť to, čo bolo poškodené za ostatné 4 roky. A dúfam, že sa podarí ako keby oživiť a ozdraviť transatlantické vzťahy. Na záver by som sa dve otázky chcel spýtať. Jedna, ten hodnotový ľudskoprávny rozmer, ktorý vo veľkej miere ako si vyprchal zo zahraničnej politiky Spojených štátov. Čiže tu očakávaš, že tento rozmer posudzovania krajín alebo vstupovania s nimi do vzťahov, že táto téma dodržiavania demokratických pravidiel, ľudských práv a podobne, že sa stane prominentnejšou alebo prominentnou súčasťou americkej zahraničnej politiky? Ja si myslím, že to je správne očakávanie. Už v predvolebnom programe prezident Biden sľuboval, že keď to bude epidemiologicky možné, tak zorganizuje summit demokracií vo Washingtone, kde proste krajiny, ktoré zdieľajú nejaké základné politické hodnoty, sa zídu a budú sa rozprávať o tom, ako tieto hodnoty brániť v konfrontácii s agresívnymi revizionistickými režimami, či už ide o režim ruský, alebo čínsky, alebo povedzme severokorejský, či iránsky. Ale treba tiež si povedať, že tie udalosti ostatných týždňov trošku, možno tieto plány, neviem, že si naštrbili, ale bude nutné ich trošku ako keby zrevidovať, že v situácii, kedy jednoducho Washingtone neprišlo k mierovému predaniu moci, tak bude veľmi ťažké pre Spojené štáty chodiť po svete a hovoriť ľuďom, že no, vy musíte tie voľby lepšie si zorganizovať. Takže to pred pár dňami ešte pred inauguráciou ministerstvo zahraničia americké vydalo nejaké stanovisko proste voľbám v Ugande a ani v Tanzánii a tak. To trošku ako keby vyznieva úsmevne, pokiaľ majú ľudia stále v živej pamäti to, čo sa stalo na Kapitole. Takže tá cesta ako keby k obrane demokracie, demokratických hodnot a slobody, že ide aj cez domácu politiku a cez ozdravenie toho domáceho politického života. Ja si nemyslím, že tie veci sa navzájom vylúčujú, naopak môžu sa vzájomne posilňovať. Ja by som si napríklad veľmi želal, aby dôležitou súčasťou tej novej agendy bol boj s kleptokraciou. Jednoducho autoritárske režimy všade vo svete veľmi benefitujú z toho, že žijeme vo finančnom systéme, ktorý je veľmi otvorený, ktorý umožňuje veľmi rýchle prenosy ako keby kapitálu z jednej krajiny do druhej a mať nejaké štandardy transparentnosti, ktoré proste zabránia ruským oligarchom, aby skúpili polovicu londýnskeho Mayfair alebo Monte Carla, by bolo veľmi užitočné. A tam práve veľká ekonomika ako Spojené štáty v spolupráci s Európskou úniou môžu hrať veľmi dôležitú úlohu. Takže a to je niečo, čo samozrejme nie je v nejakom konflikte s tým, že so snahou riešiť keby tú mieru politické polarizácie a vnímanej neférovosti v politickom živote, ktorá môže existovať v Spojených štátoch. No a napokon posledná otázka, ktorá sa týka Slovenska. Čo očakávaš, že v slovensko-amerických vzťahoch, ktoré dlhodobo sleduješ, možno očakávať, že sa zmení? Prípadne, ak by si k tomu dodal aj, čo by ťa potešilo, aby sa udialo v vzťahoch medzi našimi dvoma krajinami? Treba povedať predovšetkým to, že Slovensko podľa mňa spoločne s Českom si veľmi dobre počínalo počas tých 4 rokov prezidentovania Donalda Trumpa. Na rozdiel si myslím od našich poľských či maďarských susedov, ktorí jednoducho vsadili všetky peniaze, ktoré mali na republikánsku stranu a prezidenta Trumpa
a možno si z toho akože vydobili ako viacej stretnutí v Bielom dome a viac zahraničných ciest amerických predstaviteľov. Ale si myslím, že my sme boli veľmi úspešní v tom, že sme akoby oddelili tú konštruktívnu, užitočnú pre nás časť transatlantických vzťahov od tej dennodennej politiky. A máme podľa mňa našliapnuté aj tým, kde Slovensko teraz je politicky, s prezidentkou Čaputovou k tomu, že sme boli veľmi dobrým partnerom pre Spojené štáty práve pri snahe podporovať demokraciu a byť akoby oporou tých snách brániť demokratické hodnoty v čase, keď sú v ohrození, povedzme, u tých našich bezprostredných susedov. Takže keby sa nejaký summit demokracií svetových organizoval, ja si viem veľmi dobre predstaviť, a to je úloha samozrejme pre slovenskú diplomáciu, že využiť ten kredit a kapitál, ktorý predstavuje aj naša prezidentka v tejto chvíli pre akoby širšie blaho a kredit Slovenska vo svete. Ja si myslím, že tých príležitostí bude veľa. Ale samozrejme tie dôležité konverzácie, ktoré prídu v najbližších rokoch, budú konverzácie o veciach ako Čína, ako je medzinárodný obchod, ako sú povedzme štandardy a tam bude dôležité, aby Spojené štáty našli spoločnú verziu s Európskou úniou. Tam jednoducho nie je ich partnerom ani Slovensko, ani Česko, ani Nemecko, ale jednoducho budú musieť keby sa nastaviť tie transatlantické vzťahy do takej roviny, že bude keby Washington brať Európsku úniu ako hráča. Už iba z toho dôvodu, že európske krajiny jednoducho sú súčasťou toho bloku a nikam neodchádzajú. A tá predstava, ktorá tu vládla ostatné 4 roky vo Washingtone, že možno ísť nad hlavy Bruselu a jednať s jednotlivými vládami, myslím si, že veľa plodov nepriniesla. No a napokon možno aj zaujímavý moment je ten, že súčasný minister zahraničných vecí Ivan Korčok dostatočne dobre pozná situáciu Spojených štátov, lebo z ambasády prišiel priamo do kresla ministra. No a budeme mať čoskoro nového veľvyslanca v Spojených štátoch, veľvyslanca Javorčíka, ktorý už bude odozdávať poverovacie listiny novému prezidentovi Joe Bidenovi. Si myslím, že to bude takisto akoby štart do novej kapitoly týchto vzťahov. Ja by som ti chcel veľmi pekne poďakovať, že si našiel čas na túto diskusiu a podelil sa so svojimi postrehmi. Situáciu budeme určite ďalej sledovať a teším sa, že v budúcnosti sa budeme môcť stretnúť aj naživo, keď celá táto pandemická situácia umožní cestovať nám do Washingtonu a tebe sem do Bratislavy. Tak. Všetko dobré ti prajeme. Veľmi pekne ďakujem. Všetko dobré.